Strach, zlyhanie, frustrácia. Toto nie sú len tri slová. Ak sa na tieto slová pozrieme zblízka, budete schopní pochopiť ich skutočný význam a tiež zistíte, ako to ovplyvňuje náš život. Strach. Čoho sa bojíš? Kto vlastne vytvoril slovo strach? Strach vytvoril človek. Každý človek je úspešným tvorcom svojho vlastného strachu. Človek má strach z toho, čo nepozná, ak nie je pripravený, alebo má za to určitú zodpovednosť. Pamätajte na jednu vec. Strach vám môže prehrať zápas. Strach vás môže odvrátiť od vášho sna. Nebojte sa strachu a snažte sa ho prekonať. Každý má moc prekonať strach, ale nechce sa mu to. S tým strachom ľudia strávia celý svoj život. Stačí odstrániť toto slovo zo svojej mysle a uvidíte, že budete úspešní, ale aj šťastní. Zlyhanie. Neúspech je náš najlepší priateľ. Možno nás tento najlepší priateľ nikdy neurobí šťastnými, ale naučí nás veľa vecí v našom živote. Ak ste sa nikdy v živote nestretli s neúspechom, potom si myslím, že ste tiež nikdy nevideli úspech, ani ste ho neokúsili. Takže nevzdávajte sa. Pokúste sa poučiť zo svojho neúspechu, skúšajte to znova a znova, až kým nedosiahnete úspech. Ak nie ste pripravení mýliť sa, nie ste pripravení víťaziť. Frustrácia. Vo všeobecnosti budete frustrovaní, keď robíte to isté znova a znova a nemusíte čeliť žiadnym novým výzvam. Budete sklamaní, znudení alebo rozrušení. V tom momente sa potrebujete zastaviť a popremýšľať, čo môžem urobiť inak. Čo som mohol urobiť inak?